Tak dámy a páni, milí priatelia, všetky vás vítam u dnešného videa. Moje meno je DJ Dušan Dojčiarn a v tejto chvíli nachádzame sa pri Žiline, krásny, krásny kaštieľ. Sa ešte akurát bali kapla, teda to včera hrala Sadomu zábavu, dneska sobota, takže včera bola tu tiež svadba. No a v tejto chvíli taká rýchla ukážka, ako to vlastne vyzerá. Kruhové stoly, také vintage stoličky. No a samozrejme, ideme si pripraviť nasvietenie celé miestnosti, bublík, konfety, plazdový dým, fotobúdku, moderovanie, videoprodukcia a veľa, veľa iného. Tam budem zostavený. Fotobúdka bude druhej časti miestnosti, takisto vlastne aj gentleman's bar, budem nasvietovať, ukážeme sa všetko, že ideme na to. Zatiaľ ahojte a pozdravím vás. Priatelia, dneska je všetko pripravené, nachystané na dnešnú super svadbu. Nachádzame sa pri Žiline, kaštieľ krásňaný, celá miestnosť pekne nasvietená, pripravený plazdový dým, konfety, bublifúk, samozrejme svetelné efekty, videoprojekcia, naozaj úplne všetko, čo k tomu patrí. Máme sa všetci na čo tešiť. Na tejto chvíli ideme privítať našich madmážlov, ktoré prichádzajú z kostola, že ideme tam, pripravený, nachystaný, začína dnešná svadba. Ahojte. Tak, tu máme pripravenú fotobúdku, rekvizity, tlačereň, samotné fotopozadie, dneska je veľmi špeciálne zlaté, takže tam teda fotobúdka aktívna, vonka krásne na dvorie, takže tam bude nejaký program a v tejto chvíli privítanie mladé manželov. V týchto priestoroch bude taký gentleman's bar, ten čo večer pekne nasvietime, takže tu bude naozaj také pekné osvetlenie. No a v tejto chvíli tam bude privítanie mladom manželom, za chvíľočku prídu a teraz to krásne nádvorie. Nech sa páči. Kebyže máte svadbu v letných mesiacoch, tak vlastne v týchto priestoroch je možné mať svadobnú party. Som vlastne postavil taký mini pódium a vlastne tu sa všade tancuje, postavil taký provizorný tanečný parket. Tu je DJ a muzika do rána bieleho. Iba by nepršalo, tak najlepšie v januári urobiť svadbu. Roman, zober si jednu čepinku pre šťastie. Thank you.
nášho s oteckami, bo to naozaj vynikajúce. Na toto chvíli vážnostia, srdečne otváram tanec s rodičmi. Nech sa páči, tanečný parket je váš. Veľmi pekne ďakujem, že to bol tanec s rodičmi, no a v tejto chvíli vážim hostia, nech sa páči, tanečný parket je váš a pevne verím, že každý starý gentleman zoberie svoju tanečnú partnerku do tanca a nech sa páči, práve začína voľná zábava na dnešnej super salde, nech sa páči, všetky vás pozývam na tanečný parket akurát v Jedenskej Valši, nech sa páči, poprosím, tesné držanie. Tak poskúšame ešte raz, ruky na soka, zatestiam si, ruky na soka. Zapojme boky do tanca, zapadíme sa zadočkom. Vyskúšame si brušné tance. Latino, choro moro. Toto je Ľudka Zadanec a Cigánka Zvoníka. Poprosím vás, dajme ruky na seba, zatiskajme si, poďme na to. Ruky na seba. Roman Larczak, poprosi nas upie.
na videoplátno. Ideme skákať. Dajte si pusu. Pusa. A otočte sa aj ku sebe a potom si môžete kľudne zatancovať. To je váš čas. Pesnička v hlave aspoň. Barborka, je po polnoci vášho svadobného dňa a ja sa ťa musím spýtať, či si dáš radšej vienok z hlavky sňať, alebo si tú hlavku necháš sťať? Nechám si tú hlavku sňať. Pozri sa